Takže čaute ľudia, moje meno je Dolken a vás vítam u ďalšieho videa. A dneska to budeme tu robiť farmu na víty, obilie. Smrieč, to neznášam. No tak, ale som sám na serveri. No. Takže ideme spať. Čo? Ježiš. Poď sem. Ešte keby niečo, spí. No. Keby niečo to natáčam 29.12. o 10.53. Keby sa niekto pýtal. Dobre, takže teraz, tuto už mám ja prichystané takto veci, že čo tam všetko budeme potrebovať. Tento dolný riadok, no to je jedno, ne, ale to je jedno. Som si robil aj dva normálne pistóny a tak. Ale hlína... Neviem, či nám hlína bude stačiť, ale dúfam, že áno. Toto bude ten dom, toto som za celý čas tu urobil. Ale to teraz ešte sa nebudeme tomu venovať až neskôr. Super skeleton, no poď sem. Na včera? Ježiš. No tak ja sa tak neviem vyšiť. Inak mám už aj brnko. Aj emerald. Ty vole, toto nie je normálne. Ja toto neznášam na skeletona, akože aj Ender Dragona mám radšej než skeletona. Konečne. Dobre. Kebyže som na normálnom singlu, len si dám hento. Peaceful a hram ďalej. Nevadí. Dobre. Takže... Ja to budem stavať z cobblestone, lebo ja nemám inakšie bloky a tuto si možno... No, to. Takže, ty vole, jak sa to stavalo, ja už si to ani nepamätám. Tuto to niekde dá asi. Takže... Dúfam, že to bude stačiť, takže... Tak. Počkajte, ja to len vypočítam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... No, malo by to stačiť. Takže to... Raz, 2, 3... Raz, 2, 3. Keby niečo, ja som to videl v jednom videi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobre. To je isté na druhej strane. Takto? No, takto. Dobre. Teraz tuto by som si mal robiť toto. Ja si ešte niekde tuto na boku robím ten neobmedzený hento s vodou. Tak. Ježiš. Už som to zobral. Čo? Ježiš. To je zvláštne, keď sa pomýlim na Minecrafte a ani neviem, čo urobím. Tak. No, aleluja. Dobre, teraz tu si dám vodu. A tuto by malo byť to isté. No. Dobre. Počkaj, mám cedulky? Mám, dobre. Ja si ich dám... Dobre, teraz by to malo byť 2 bloky pred hentým. No, 1 blok pred tým, tuto to ide, tu už ne. Dobre, takže by to malo byť takto. No, alebo takto. Neviem. Ale tuto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Počkajte, tuže by. Ne, tu. Tuto by malo byť 1, 2, 3. Takto. A to isté by malo byť tu. 1, 2, 3. Ale tak. Dobre. No, áno, takto. Teraz keď to zničím. Dobre. Teraz, ešte zase potrebujem vodu. By som mal dať túto. Tak. Tak. Dobre. Teraz by som sa ešte nabral. Cedulka. Dám si ju, počkaj tu, že by, áno tu, počkajte. Čo?
The fuck? No takto. Tu. Dobre. Tu. No asi takto. Keď nie, tak to robím asi zle. Teraz tuto si to takto ohraničím. Tak. Áno, ale počkať. Áno, takto, dobre to bude. 1, 2. Ja to inak asi posuniem o blok potom. Takto. Dobre, a teraz to už len takto urobím. Tak. A teraz by som to mal dať o 2 bloky hore. Tak. Lebo keď tá voda pôjde, tak aby som ju to, aby sa tie víty, tak tam von nedostali. Tak, minimálne o 2 bloky by to malo byť. Tak, dobre. Teraz dúfam, že som nič nezabudol. Dobre. Ne, ja som vedel, že tam padnem. By som potreboval hento ešte, vodu. Čakaj. Ne. Naspäť. To je to isté, ne? To je jedno. Dobre, a tú vodu... Čakaj, som teraz domilený úplne. Kde ho mám dať? Počkaj, skočiť? Áno. Počkaj, tam je voda, to ide smerom tam. Ja... neviem, možno som niečo zabudol. Takže teraz tu by mal byť túto pistón. A túto pistón. Takže... ja si to tak urobím. Takto. A toto si vyťažím. A dám ho takto. Dobre. A teraz... Tak. A potom, keď ešte vyjde čas, vám ukážem novinky, čo sú tu. Tak. Novinky, čo sú tu v Netherri a tak. A tak, inak to Netherru sa im celkom podarilo, mne sa celkom aj páčilo. Tak. Teraz túto by som to mal dať takto. Takže vraj by to... Maria. Ty vole, toto je to. Ja viem, jak by som to ja urobil, ale ja by som si to chcel stať, ale stať niekde túto. Tu by som si ja dal tú páčku. A kebyže to stlačím, tak to všetko už urobím. Takže... čiže ja by som skúsil, že... že neskákaj. Keď teraz to zapnem... to veľmi ťažká bolo, ježiš. Tak... neviem, dúfam, že to takto pôjde. Tak. Takto. No dúfam, že to pôjde, ale malo by to ísť. Toto bude takto, dobre. Počkaj, teraz to vyskúšam. Ne, nedočiahne. Nevadí, tak si idem pre... repeater, ježiš, ten už ani neviem, jak sa robí. No viem, no neviem. Ja potrebujem vypáliť... koľko? 3? Áno, 3. Dobre, zatiaľ si urobím... inak tu mám ten emerald, som ťažil trošku. Ešte aj toto budem potrebovať potom. A bol som aj v tom Netherri, tuto mám. Dobre, čo som chcel? Ja aj tú páčku, takže si ich urobím 2. Tak. Inak ešte Herobrine prišiel. Inak ešte som urobil... ahoj. Ďakujem Acrid.cz, to ak si pýtaš, že toto, že ti ďakujem, že si mi ešte raz veľmi ďakujem, že si mi urobil tú titulnú fotku na YouTube kanály, ste si mohli filmovať, že Dolken a že Minecraft, karaoke party a spústa zábavy. A potom mi ešte urobil miniatúru na videa z tohto serveru, takže radi moc ďakujem až to mňa. Dobre, takže teraz si ich zoberiem a si urobím 1, no dúfam, že sa to takto robí. 1 a 1, áno, dobré. Takže, ahojte.
Takže zdravím vás, Herobrine, 1, 2, 3, 4. Dobre, takže počkať, pokiaľ to je. Tu? Áno, takto. A teraz, kebyže to stlačím. Dobre. Ty vole, ja budem technik. Ja viem, táto farma mohla byť 100-krát krajšia aj lepšia, ale na to budem dizajnovať na budú inokedy. Bude nejaký taký dizajnový diel, takže to... Maria, na čo to robím? Blbne mi niekedy. Tak. A takže tuto by sa mala dať voda. Dobre, ešte dotiahnem tam. Leneš. Tuto by mala byť voda. A tu, kebyže sa to spustí teraz. No. Ale... Ne. Čo? Kebyže tam niečo hodím. Tak. Tam je to. A tam to zostane. Ne, áno. Keď túto, prečo sa to dá hen tam? Čiže toto ide, počkajte, tam. Môžem prísť na návštevu. Ty vole, ja akože... Čo? Ja akože fakt s týmto redstoneom neviem robiť. Čakaj, toto musí byť 8 blokov. Koľko má voda? 8 blokov? Čiže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tam je 8, ne? No, tak toto sa dá takto. Že nebol to nejaký bug, alebo ešte raz? Ale ja to nedočením. No tak počkaj. Alebo kašľu na to, nech ma to zabijajú creeperovia. No to ne, ježiš. Tak toto dám. S tomu nechápem. Však ale to už je 8 blokov, ne? Alebo to ešte dočiahne jeden? Dočiahne. Ja si viem, prečo to nejde. Ja to musím posunúť o jeden blok. No tak to dúfam, že ne. Ty, jak sa mi chce. Počkej. Odpoj sa, idem spať. Ne. Budem teraz najviac creeper, dobra. Ježiš, ešte ty, nabuchni. Spí. Ne! Ty vole. Nie sú tam. Neznášam meč. Jaj, ty vole, on je tam. Dobre. Jaj, oni tu vlastne vybuchnú, ale... Už odpoj sa už spím. Dobre. Dobre. Takže teraz... Inak tá farma, môže byť... Čo mám plný inventor? Bug? Dobre. Tá farma... Tak to bude, ja tu vám prídem, čorňam a vidím. Však jednoduché, ne? Ale ja to musím teraz celé o jeden blok akože robiť. No super. Takže toto, ja som mi to nechce. Ale nevadí však. Koľko natáčame? 13 minút. No do tých 22 minút by som to mal stihnúť. No ja môžem samozrejme aj viac natáčať, ale to už bude moc dlhé. Takže aj tuto. No áno, aj tuto sa to isté stane, ale to... Kde je? Tu je. Koľko má životov? Dobre. Počkej, to musím... Ježiš, teraz je to celé v... Musím ťa, nevadí, kde je tá páka? Počkej, tuto. Dobre, stoj. A super, teraz to ideme robiť. Takže tak. Tuto je to asi dobré, len o jeden blok to by mal byť. Tak. Toto to isté. A voda, čo je hen tam, by sa mala zničiť tá cedulka. Dobre. A malo by sa to ešte tuto dať. Keď tam to bolo a tu, áno, tu.
A vodu potrebujem. Dobre. Dáme. Vlastne áno. Takto. No. Ale ja tu celúku nechcem takto. To je škaredie. Takto. Dobre. Takže takto, toto ešte takto dám. Takto, všetko takto bude. Až keď teraz, keď to nepôjde, tak ja už toho závam. Počkaj, ja čo vlastne teraz robím? Ja som to mal vlastne dobre. Ježiš. Kde je tá cedulka? Za tebou. Ja uzdravujem nervy. Čo, dobrý deň, Gatven. Tak akože, ale... Ja s tým redstoneom fakt neviem moc robiť. Akože to bolo dobré. Tak... XDDD. Čo mi hádžeš, akože... Díky. Dobre. Ježiši Maria. Ježišo matko. Takto. No, to isté by malo byť tu. Kurva. Sorry. No. Chceš pomôcť? Dík. Počkať, teraz tuto. Tak som to tam... Akože nepreháňajte ma. No však aj tu je voda. Aha, loďka. Inak všetci, čo sa chodia, mi dávajú lode. Nedávajú, ale oni si ich tam vždy zabudnú, potom dajú home. A ja si ich len zničím a zobrám. Však takto to bude. Počkej, to vlastne inak môže byť aj... Ja to skúsim trošku zo svojej verzie, zo svojich skúseností. Tak a tak. No. Inak aj takto by to že vraj malo ísť, počkať. Tak toto akože sú víty. Áno, no ale toto. Tak kebyže to trošku posuniem, to dúfam, že moc neurobí škodu. Tak, ne. Ešte tiež trošku. No. Zas? Tyhle, ja som vystrel na to. Hej, ten Minecraft si zamiela stranu, chce mi spustiť? Ja neviem. Akože... Ja a redstone na 100... Nie, dobrá. Ja toto čo zase tu robí, oh my god. Tak ja to tu zničím teraz. Daj sa tam niečo. Tak. A toto sa prečo len? Prečo to dá? Ja sa moc neučím. Ne, toto. Tak ešte jeden spôsob. No, jedno môžem robiť. Tu kebyže to takto dám. O, počkej, tam je vlastne hento. Ja čo teraz vlastne robím? Jaj. Čakať. Ne, ja to by sa potom celé posunulo, no. No dobre, takže to robím asi tým druhým spôsobom. Tuto by som to musel skrátiť asi. Tak, tak. Ne, to ne. No. Počkej, takže túto to môžem dať naspäť zas. Super. Ne. Tak, dobre. Ty ale prečo? Ja si kúknem na to video. No, takže ja to na chvíľu strihnem a hneď som tu. Aha, takže som tu späť a... No, vypni sa. Dobre. Fúha, ty vole, akože ja som myslel, že to za 5 minút mám, ale... To je nie taká stranda. No, je to ešte ten... Koľko ti práve sme tu museli. Však počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne. Od začiatku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no. A tu, takto, toto, ale toto by tu nemalo byť, že vraj. Tak. Ne, áno. Zase som celý domilený. Tak.
A túto by som to mal zničiť. Čiže tak som to aj mal, ne? Alebo no? Čo ja viem. Tak, no. Teraz túto si, počkaj, teraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, no. Takže tu. Jaj. Ja akože, ja tu staré, počkajte, ja som sa tu niekde už písal. O, videli ste heslo? Dúfam, že to tam, počkaj, koľko to je tu minúta, no kúknem, dobre, ja to tam musím dať potom preč. Čus, ja jaj, heslo, inak aspoň viete, no vlastne vy to neviete, lebo ja som to zakryl. Potom budete vidieť takú červenú, ne, dal tam zelenú. Taký sem. Jaj, akože... Počkať, teraz. Toto keď nepôjde a... Oni to podľa mňa už zmenili v Minecrafte, alebo ja neviem. Však... Túto. Toto ide... To sa tu niekde podľa mňa robí, ne? A dobre, ježiška, že ma to nasla. Sranda, ale už... Ne, konec srandy. Troška takto, ne. Takže to by nemalo byť nikde. To isté tuto. Teraz sa tu zahádem. O, tak. A teraz... Toto zahádem, už mi to je jedno. Už... Počkej, teraz sa... Tu kde je tá cedulka, no je tu cedulka. Počkej, pokiaľ to bude, čo viem. Pokiaľ to tam bude, no tak to tak môže byť. To tam zahádem. Tak. Aj takto to bude, normálne to bude takto ulička. Ne, áno. No, nie, áno, aj auto, je to už jedno. Tak. Teraz tu, pokiaľ to by to malo byť, a tu by mi to, ja tam dám hopry asi. Ale ja už som taký chudobný určite. Ja si viem predstaviť, že nemám ani železo, počkaj, to potrebujem. 2, 4, 5, keď tam sú 3, to je 5, 10, 15, počkaj. Čo ne, ježiš, čo robím? Áno, 15. Fú, 30 hoprov. Nie, 30 železa. No. 10. A ja už neviem. Tak nevadí, tak to nepôjde na hopry, bude to normálne. Ešte takto to proste bude, príde mi to. By sa to mohlo nejak seknúť tá voda. Alebo ja to zväčším ešte. Tak. A tak. Prídem, zobrem, odídem. A ja neviem. Ale to robím normálne. Spíme. Ja to dám asi na ďalšie diely už. Lebo ja neviem. Lebo čo kúkam to video, môžem teraz ukázať takto, tak on má 1.2.5 Minecraft. Tak neviem, akože nemám čas. Odpoj sa. No spí. Dobre. No. Takže ja neviem, jak to robím. Alebo ja kašľam na celú farmu, vieš. Takže tento diel sme urobili akože veľké nič. Takže ak sa vám tento diel páčil, dajte like, ak sa vám nepáčil, dajte kľudne dislike aj kľudne teraz, keď si normálne sa vám to, kebyže tu je 5 dislikeov, ja sa nenahnevám. Ja sa skôr poteším, lebo akože nič som tu neurobil. Len hento a to aj tak idem teraz zničiť. Tak potrebujem nejaký klej. No, ja by som nepotreboval ten. Ježišimari, to je jedno. Takže ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite dať like, ak nie, dajte dislike. Tak ja sa budem tešiť s vami na budúce, toto som zabudol. No tak, takže sa majte, čaute.